Tento program a športové prenosy vám prináša TV Tip Sport. www.tipsport.sk. Kto sleduje portál izlav.sk, určite vie, že aktuálne sme odštartovali sériu článkov, ktorých vám chceme približiť talentovaných mladých kulturistov. Aktuálne mám na telefóne jedného z veľkých talentov. Jeho meno je Dominik Balga. Dominik, ahoj. Čauko, pozdravím všetkých poslucháčov. Dominik, ty si ma zaujal v jesenej súťažnej sezóne 2016. Pripomeniem, videl som ťa dvakrát. Videl som ťa na Tatranskom pohári a videl som ťa v Dubnici na veľkej cene juniorov. V podstate aj tu si upútal formou, proporciami. Úprimne povedané, dovtedy som ťa neregistroval, ale keď som si pozeral tvoje výsledky, tak zistil som, že vlastne ty si už predtým niekoľko rokov, myslím, že 3 alebo 4, ak si to dobre pamätám, súťažil medzi naturálmi. Takže poďme najprv hovoriť o tebe, ako si sa dostal ku kulturistike. No, takže ja si myslím, že dostal som sa k nej ako každý iný. A začalo to v podstate po základnej škole, keď som začal cvičiť sám doma. A nejak som sa ani nechcel venovať tej súťažnej kulturistike, ale nejak to prišlo. Nejak to prišlo a potom postupom času som začal vyzerať lepšie. Začal som priberať na váhe a to sa asi tak odzrkadlilo na tom, že som začal aj s tou súťažnou kulturistikou. Samozrejme, bolo to v tej naturálnej kulturistike ako poprvý raz. Uh-huh. Ty si bol medzi tými naturálmi veľmi úspešný. Ktoré výsledky sú pre teba také top? Tak ja som v podstate začínal v roku 2013 na majstrovstvách Slovenska. To bola prvá súťaž, ktorú som absolvoval. Bolo to medzi juniormi a tam sa mi podarilo vyhrať. Takže to bol taký starter do budúcna. A s tým sa to začalo postupne. Ja som na tých súťažach naturálnych neskončil mimo toho pódia, hej, mimo tých prvých troch miest. A najcennejšia trofej určite majstrovstvá sveta, ktoré sa konali na Slovensku v Nitre. A tam je titul majstra sveta naturálnej kulturistike. Uh-huh. Od naturálu si prestúpil k Saxt. Kvôli čomu? Dôvod? Chcel som sa zlepšiť celkovo a videl som to, že proste sa stagnujem u tých naturálov. Nebol tam nejaký väčší priestor na posun. Tak som sa rozhodol, že to potiahnu trošku ďalej a tak som sa dostal do tejto federácie. Uh-huh. Musím povedať, že ty patríš medzi vysokých a ťažkých súťažiacich alebo pretekárov. Aká je tvoja výška? Tak moja výška je 187 cm. Prepáč, koľko si navážil v Prešove a koľko si navážil v Dubnici, to by ma zaujímalo? Takže v Prešove som mal niečo pod 100 kg, tesne pod 100 kg to bolo, už nejakých 98 alebo 99 kg. Uh-huh. A potom v Dubnici o 4 týždne neskôr som mal cez 100 kg, takže niečo málo cez, tuším 101 alebo 100,5, neviem presne. Spomenul som, že ty si ťažkotonážnik, to znamená, že v mimo súťažnom období máš výrazne, výrazne viac. Dokonca, ak si dobre pamätám, ty si napísal niekde na Facebook, že za týždeň si pribal 15 kg. Dobre si pamätám? No, áno. Bolo to v podstate po tej súťaži, hej. Bolo to po tej veľkej cene Dubnice, tam tá váha išla hore. Samozrejme, tam to bolo také... ten odvodnený organizmus proste začal nasávať všetko. Ja som sa dostal až na 120 kg v podstate. Takže 20 kg to bolo v priebehu týždňa. A ako vyzeráš teraz? Tak, momentálne bojujem s chorobami v podstate od Vianoc, nejak sa mi nedarí ani uzdraviť, takže je to také všelijaké, ale akože držím si váhu, držím si nejakých 114 kg, 113 a v podstate chcel by som naberať už len na kvalite, hej, čiže nejak sa to nesnažím dávať, aby to moc nešlo do tuku, čiže zdravú stravu si držím a uvidím, ako to bude pokračovať. Stále sa to pýtam tých mladých kulturistov alebo tých talentovaných mladíkov, ako k ním a k tomu, že si vybrali tak náročný šport, pristupuje rodina. Ako to máš ty doma? No, tak zo začiatku v podstate ja som bol vychovaný s otcom a zo začiatku on to neschvaľoval veľmi. Ale prišli prvé úspechy a začal to nejak tak vnímať, že proste asi nemá na výber iba akceptovať to. Takže, no, doteraz neviem, tak musel by som sa asi spýtať, ale neviem, stále cítim, že radšej by bol, keby sa venujem niečomu inému. Počuj, kvôli čomu tí rodičia alebo tí blízky sa boja o tých kulturistov? Kvôli zdraviu alebo kvôli tomu, že sa trápite? Hej, je to asi jedno s druhým, asi kvôli zdraviu a kvôli tým dietám možno a hlavne kvôli tomu zdraviu. Asi vidia, že myslia si, že trpíme, hej, v podstate nevedia, že my to robíme z radosti, hej, že proste nie je tam
nie je tam nejaké veľké trápenie, ale boja sa o nás, asi tým to bude. Čo sa týka prípravy, hovoril si, že viete, niektorí kulturisti, alebo ľudia si myslia okolo vás, že kulturisti trpia. Ako si ty znašal dietu v príprave na Prešov a v príprave na Dubnicu? No musím povedať, že táto príprava bola niečím iná, ako to bolo v naturáloch, bolo 150 stupňov obrátené Adam. A bolo to, neviem, pre mňa to bolo dosť také nenáročné, by som povedal. Ako zvládal som to celkom fajn, mal som dobre nastavenie jedálniček, tá strava mi sedela, tréningy takisto, čiže ja som v podstate až do toho posledného týždňa nejak ani netrpel. Čiže vlastne začal si trpieť až posledný týždeň pre súťažov, čiže vlastne keď si hľadil tú formu. Áno, áno. To je najťažší týždeň a v podstate vtedy som začal cítiť to, že proste odchádza mi sila, ale dovtedy ja som mal pocit, že sa silou aj zlepšujem, takže bolo asi všetko dobre nastavené. Rozumiem. Viem, že tvojim trénerom Jožko Píri, tak? Áno, áno. No ako si sa dostal k Jožkovi, prezrať? Tak ja som Jožka stretol na majstrovstvách Slovenska dorastencov, tuším to bolo na jar, ak si dobre spomínam, ja som tam mal svojho pretekára, ktorý som pripravoval. A tam som sa s ním nejak ani nezaoberal, ale všimol som si ho tam. Vedel som, že koho trénuje, vedel som, že trénuje Tomáša Tabačiara. A potom som sa rozhodol osloviť. Mm-hmm. Hneď sme síce nezačali spoluprácu, ale bolo to asi nejaké 2 mesiace pred tým Prešovom. A v podstate od tej doby sme stále v kontakte a riešime všetky veci, čo sa týka prípravy a v podstate aj tejto objemovky, čo mám. Mm-hmm. Rozumiem, aké sú plány na rok 2017? No, tak tie plány určite jarnú sezónu vynechávam, keďže nastupujem mužom a chcel by som nabrať nejakú svalovú hmotu. Určite tam nejaká svalová hmota chýba k tým mužom. Chcel by som nabrať čo najviac, čiže zrejme jeseň uvidíme, možno až ďalší rok. Videl som ťa v Prešove na Tatranskom pohári aj v Dubnici. Úprimne povedané, v Dubnici sa mi páčil viac. Tam to bolo také ostrejšie, tvrdšie. Videl som, že opticky si bol aj väčší. Keď porovnáš súťaž v Prešove s Dubnicou, ako to vnímaš ty? Kde ty si bol lepší, alebo kde si sa lepšie cítil? Tak v podstate ten Prešov to bola taká skúška, lebo ja som prvýkrát nastupoval v tejto federácii na pódium, tak som nevedel ani, čo ma čaká. Takže tam som v podstate formu ani moc nehrotil. Tam zmyšľam na nejakých 80%, ale potom podľa prvých fotík, čo som zbadal, tak to bolo celkom fajn a už potom sme vedeli, čo treba doľadiť do ďalšej súťaže. Ale lepšie som sa cítil asi v tej Dubnici, už tesne pred tým nástupom na pódium. Vtedy to nejak opadlo a v podstate nejak som nepocítil ani únavu, ani hľadanie, nič. Mm-hmm. Takže lepšie to bolo určite tam v tej Dubnici. A aký si mal dojem z prvej súťaži v Saxte? No, tak bolo to niečo nové pre mňa. Ja môžem povedať, že to tretie miesto v tom Prešove, to bolo, tým si to viac ako tú veľkú cenu Dubnice. Neviem prečo, tak zrejme kvôli tomu, že to je medzi mužmi. Ja som tam išiel s tým, že proste, ak sa dostanem do finálovej šesky, tak to bude niečo mega pre mňa. A s tým, že skončím tretí, tak o tom som ani nesníval. Takže to bolo také wow pre mňa. Čiže určite ten Prešov to zanechalo vo mne väčšiu stopu ako tá Dubnica. Ja som nevedel, že pracuješ s Jožkom Pirim, ale spomínam si, že po súťaži asi v pondelok Jozef mi volal a pýtal sa ma, že ako sa mi páčila súťaž, pýtal sa ma na súťažiacich a ja som akurát písal report a zhodou okolnosti opýtal sa na teba. Takže ja som ešte skôr, ako som niečo napísal, som ťa veľmi vychválil. On v závere povedal, že veľmi dobre sa to počúval a že on pracuje s tebou. Takže ja som ani nevedel, že ty si junior. Takže úprimne povedané, potom som čakal, v akej forme sa objavíš v Dubnici, lebo rozdiel medzi Prešovom a Dubnicou bol strašne veľký. Takže bolo vidno ten progres, bolo vidno, že vieš formu vyladiť. Pôsobil si dostatočne masívne a úprimne čakal som, že budete sa snažiť, aby si nastúpil aj na majstrovstvách sveta. Prečo sa to nezadarilo? Tak, to je ťažko povedať, hej. V podstate ja som veľmi, akože samozrejme bol cieľ ísť aj na majstrovstvá sveta, ale potom som tam mal nejaké problémy, sa tam vyskytli, za ktoré som nemohol ísť. A ja som bol spokojný s tým, čo som absolvoval. A potom som sa rozhodol, že potom, keď už absolvoval, tak už absolvujem aj za mužov. Že to bude pre mňa nejaká väčšia výzva ako juniori. Mm-hmm, rozumiem. Čo sa týka kulturistiky tej mužskej, máš nejaký vzor? Páči sa ti niekto z aktuálnej, povedzme, amatérskej alebo profesionálnej scény?
No, za vzor, tak určite Tomáš Tabača sa mi páči. Už momentálne je to profesionál. Tak určite sa mi páči asi najviac. Myslím, že patrí medzi najlepších slovenských kulturistov. A samozrejme, sú tam nejaký zahraničný, ako je Phil Heath, to je asi najlepší kulturista teraz na svete, takže samozrejme on. No a aj môj tréner. Čo som pozeral fotky, tak myslím, že môže byť veľkým vzorom pre každého. Súhlas. Rozhovor, ktorý robíme, je pre sériu článkov Mladé pušky. Z tých mladých mladíkov, kto sa ti páči? Z tých mladíkov, tak myslím, že klasik Mišo Zaukolec, ktorý vyhral majstrovstvá sveta, určite. Akože, a ja som bol uverený jeho formou, aká bola. Takže videl som ho aj v Prešove, aj v Dubnici, tuším, bol, ak si dobre spomínam. Bol. A potom na majstrovstvá sveta, tak ako určite ho považujem za veľký talent. Súhlas. Máš 23 rokov, čím sa zaoberáš, čo žiješ, študuješ alebo pracuješ? Pracujem ako tréner vo fitku u nás, vo Veľkom Kríši. A v podstate to je moja práca, aj koníček, čiže robím to, čo ma baví a robím to už asi 3 alebo 4 roky. Rozumiem. Čo sa týka budúcnosti, hovoril si, čo sa týka nejakých ďalekosiahlých plánov, to znamená nie plánov na rok 2017, ale nejaká perspektíva. Predpokladám, že so súťažením nekončíš, tak? Nie, určite nie. Tak táto jarná sezóna bude venovaná rodine. Mám dosť veľa povinností, za to som ja aj vypustil a potom odjesne by som tak chcel vážnejšie trošku sa zaoberať tými súťažami. Chcel by som ísť aj na väčšie súťaže medzinárodné mimo Slovenska, čiže aj napríklad ako amatérska Olympia Evils, takže tam smerujem a keby som sa tam dopracoval k čo najlepšiemu výsledku. Držím palce, nech sa ti darí a pripomeniem, na telefónnej linke som mal Dominika Valgu, víťaza Veľkej ceny Dubnice. Myslím si, že v tomto roku, alebo v roku 2016 presnejšie, jasne najlepším juniorom na Slovensku, čo sa týka kategórie kulturistika. V klasikoch bol najlepším Michal Zaukolec. Takže ďakujem pekne ešte raz, držím palce, veľa zdravia. No a ďalší článok bude už o tom, ako trénuješ. Dobre, ďakujem. Ešte víťaz, samozrejme, tento špatotorný Dominik je účasť speciálne svetová. Dobre ste to povedali, naozaj ideme domov.